Keby som bola princezna Arabela a v škole by som vola čo nevedela, tak by som zmizla prečo v nos pred tabule na druhú stranu našej zeme gule. Obliekla by som si zázračný, život v škole by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Obliekla by som si jej pláž zázračný, život v škole by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, princezna Arabela, nič by som doma pomáhať nemusela. Prach by jej prsteň premenil na lentilky a kopu riadu na hrášok mali linky. Na všetko by stačil prsteň zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Na všetko by stačil prsteň zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Na všetko by stačil prsteň zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Na všetko by stačil prsteň zázračný, celý život by bol viac než senzačný. Arabela, Arabela, príď. Dokedy ešte bude Sajfa kričať bravo, tak čakám, že by som začala. Bravo. Bravo? Bravo. Bravo. Tak myslím si, že máš tu teda obrovského fanúšika. Ďakujeme. My sme sa teda pozerali a ja som bola aj jemne dojata. Neviem, Lenka vyzerala byť dojata, Slavo myslel na hokej a Sajfa je samozrejme dojatý. Je to krásne, lebo je to naše detstvo. A ty, keď toto spievaš na koncertoch... Spievam. Ja som mala pocit nejakej tuto s divákov, že vlastne oni všetci boli akoby nejak vypnutí a myšlienkami v detstve a tiež taký polodojatý. Asi to vnímaš na ľuďoch? Vnímam vždycky, keď začnem spievať túto pesničku, lebo to je taká novinka v mojom repertoári, že som zaradila také medley starých pesničiek. A je teda pravda, že všetci tak, jak to povedať, tak znežnejú, pohovorí sa to tak? Áno. A naraz sa všetci dajú tak... Áno, všetci tak pozerajú. Na stranu tú hlavičku a ja začnu spomínať presne v tých myšlienkach. A iba ich tak vidím, jak si tak tými pusami mumlajú ten text a sú niekde minimálne 10, možno aj 20 rokov späť. Ako ktorý, samozrejme. To nemusíme nejak úplne konkretizovať, ale ty si tiež také decko. Ty keď to spievaš, tak zrazu máš taký, tiež taký výraz, že účest máš lepší, naozaj, výrazne. Áno. Vieš čo, prirodzene, tak je to, už ten text je rozprávkový a... Tak nejak sa cítim v ten moment ako dieťa. Viac ako Laura, než ako Dara. Mhm.
povedala som to zrozumiteľne? Áno, zrozumiteľne. Dobre. My poznáme Lauru, teda nie až tak osobne ako Daru, ale je to veľmi sympatické, že to takto máš. A ty, keď si bola malá, to sme dnes aj rozoberali, že mali sme takú anketu medzi ľuďmi, že čomu verili ako deti, alebo čo im napríklad rodičia hovorili a nebola pravda, napríklad nejaké výchovné momenty, že keď si neupracuješ, príde bubák a podobné, že či si mala aj ty takéto nejaké mýty. Vieš čo, premýšľam nad tým, či ma niečím takto strašili, ale... Alebo čo si myslela? No totálne som verila na Ježiška, to je jasné. Ale veď Ježiško, to je v poriadku, ten existuje. To nebudeme spochyňovať v televízii, samozrejme. To som sa bála. Takže nie, že mi teraz ako vieš, úplne zmeníš ilúzie moje. Zoberieš. Ja tebe nebudem brať. Ježiško nosí darčeky, aj Patrik nosí darčeky, ale aj Ježiško. Aby sme v tom mali jasno. Okay. Oni si to tak delia. Darinka, teraz si volám Darinka, ináč počúvaj, že vraj, a to je tiež dôležitá vec, aby sme spojili teda 15. priečku s prvou. Tak, mnohí si myslia, že ty spievaš Darinku Mandarinku. Vidíš? Môžeš prosím ťa tento mýtus vyvrátiť? Veľmi rada. Nespievam. Mohla by si to dlhšie prosím ťa vyvrácať? Spieva to iné dievčatko. Áno, veď Miška Pašteková. Aj ste ju tu mali? Mali sme ju na 15. priečke. Dievčatko chodilo so mnou na vysokú školu, takže už ju môžeme pokojne inak titulovať. Áno, áno, tak tá slečna, večná, sa volá úplne ináč než ja. A Mandarinka Darinka je vlastne jej pesnička. I keď rozumiem tej presmičke, pretože mňa veľa mojich kamarátov volá Mandarinka. Takže to tak akoby evokuje to spojenie, že to je moje, ale nie je. OK, takže Mandarinka... Tento hit nie je môj. Tento hit nie je tvoj. Ty máš iné hity. Ďakujeme za Arabelu, že sme sa vrátili do detstva. Teda v celom tomto rebríčku, ale na záver, že úplne ďakujeme Jurajovi, že orodovali sme, chcel ťa dať na 8. priečku. Preboha, my sme skončili. Áno. Navždy. No, ja vždy mu takto robím zle pri všetkých interpretoch. Nie, bolo to jednoznačne prvé miesto. Dara Rolins, ďakujeme, že si tu bola. Bravo. A že sme absolvovali spolu s vami tento návrat do detstva.